Letná sezóna sa skončila a aj ty sa z tenisiek asi prezuješ do zimných topánok. O tom, že to dokážeš, vôbec nepochybujem. Ale dokážeš prezuť aj svoje auto? Ak áno, si super. Ak nie, ja ti dnes pomôžem. Vieš, ako začína prezúvanie auta? Nie vonku pri kolese, ale tu v aute. Pýtaš sa prečo? Preto to. Zaradiť rýchlosť a zatiahnuť ručnú brzdu je úplne kľúčové, aby ti nezletelo auto z heveru. Tak poďme na to. Všetko potrebné na výmenu kolies nájdeš v batožinovom priestore auta. Konkrétne pod dnom batožinového priestoru. Rezervné koleso, kľúč na kolesa. No a máme tu ešte jednu špecialitku, ktorá sa týka všetkých, ktorí vlastnia automobil značky Škoda. A to je tento, drôtik. Pýtate sa, na čo slúži? Hneď vám to ukážem. Takže prišiel čas na kúzelný drôtik. Každý, kto má Škodovku, má na kolesách, na maticách takéto plastové krytky. Bez tohto drôtika dať ich dole je skoro nemožné. Škodováci to vymysleli tak, že ten drôtik zapichnete za krytku a ťaháte. Ako vidíte, podarilo sa. Teraz ma čakajú ešte ďalšie 4. Kto prezúva svoje auto pravidelne sám každú jar a každú jeseň, asi bude vybavený lepšie ako týmto jedným kľúčom, ktorý nájdete v batožinovom priestore. Áno, vymeniť koleso sa s ním dá, ale je to taká núdzovka. Kto to chce robiť poriadne, bude potrebovať toho náradia o trošku viac. Aj keď sa to nezdá, pri pravidelnom prezúvaní sa to hodí všetko, možno s výnimkou tohto rázového uťahovaku, ktorý je ale skvelý pomocník. Tak poďme na to. Na to, aby sme správne povolili matice na kolesách, musíme použiť kľúč. Je to celkom jednoduché, ale mnohí, ktorí vlastnia momentový kľúč, majú tendenciu s ním nielen kolesa zaťahovať, ale aj povolovať. Toto je veľká chyba. Ten momentový kľúč slúži výlučne na zaťahovanie. Nikdy s ním nepovolujte, pretože mechanizmus, ktorý je vo vnútri, je pomerne citlivý, je nakalibrovaný a ten kľúč si zničíte. Tak ho dáme zatiaľ stranou a ostávajú nám ďalšie dve možnosti. Tou prvou je obyčajný mechanický kľúč, ktorý nájdete v batožinovom priestore pri rezerve. Je to s ním občas celkom fuška, obzvlášť ak niekto dotiahne kolesa necitlivo v pneuservisoch, chytia pneumatický úťahovák, bum bum bum, šroby plačú od bolesti a vy potom dármo točíte, skáčete po kľúči, neviete to dať dole. Druhou možnosťou je rázový úťahovák. Ten je veľmi dobrý pomocník na rôzne skrutky, ktoré sú silno dotiahnuté a na kolesa je to proste super vecička, ale chápem, že nie každý ho má. Čo sa týka povolovania kolesa, opäť jedna dôležitá vec. Ak povolujete koleso obyčajným mechanickým kľúčom, tak skôr ako auto zdvihnete do výšky, čo sa týka kolesa, odlepenia od zeme, tak tie skrutky sa snažte najprv trošku povoliť, pretože keď už máte auto hore a tie skrutky sú zatiahnuté silno a vy začnete skákať na tom kľúči, lebo vám to nejde povoliť, tak to auto sa vám proste celé hýbe. V horšom prípade sa vám pretáča koleso, ak ste nezabrzdili ručnú brzdu poriadne. V prípade rázového úťahovaku je situácia trošku iná. Ten svojimi údermi dokáže povoliť to koleso, aj keď ho zdvihnete od zeme úplne bez problémov. Takže poďme na to. Začneme teda tým, že si skrutky skúsime povoliť. To znamená, každú z tých skrutiek takto zľahka povolíme, kým je koleso na zemi. Dôležitou súčasťou výmeny kolesa je samozrejme správne zdvihnúť auto. Čo to znamená? V prvom rade nájdite si vždycky bod, ktorý určil výrobca na podvozku vozidla, kam podkladáte hever. Nesnažte sa ho podložiť na hoci ktoré miesto, pretože hrozí to, že si ten prach preliačite. Takže vezmete hever, nájdete si miesto, ktoré výrobca označil. V tomto prípade je to šípka, ktorá ukazuje miesto, kam sa hever podklada. Nikdy sa nesnažte podložiť hever pod stred auta a uľahčiť si prácu tým, že si poviete, veď zvihnem obidve kolesa naraz. V prvom rade je to príliš veľká váha, v druhom rade
je to problém pre auto, pretože ten bod na to nie je určený a ten prach 100% poškodíte, takže vždycky pekne po jednom kolese. Hever zasuniete pod auto a zdvihnete do výšky, kedy sa vám koleso odlepí od zeme. Nie je dôvod zdvíhať to extrémne vysoko, stačí len toľko, aby sa to koleso nadvihlo do vzduchu vo výške možno 3-4 cm. Takže vrátime sa k odťahovaniu kolesa. Čo sa týka povoľovania matíc, pre tých, ktorí si chcú prácu zjednodušiť, je tu rázový úťahovák skvelý pomocník. To znamená, takže na tento rázový úťahovák v prvom rade zvolíte správnu veľkosť násadky, nasuniete na maticu, vždycky opäť hlboko na doraz a spustíte povoľovanie. Ako vidíte, veľmi jednoducho vám tento elektrický pomocník vyťahne skrutky z kolesa. Týmto spôsobom dokážete dostať skrutky z kolesa behom krátkej chvíľky. Koleso zhodíte z náboja a pripravíte si druhé koleso, ktoré budete nasadzať na náboj. Opäť tu máme pár malých detailov. Keď už máte koleso zhodené, v prvom rade je to veľmi dobrá príležitosť pozrieť sa na brzdové plátničky. Čo sa týka ich hrúbky, vždy môžete skontrolovať, ako veľmi sú opotrebené. To znamená, ten tretí segment tej plátničky vidíte veľmi dobre vďaka tomu, že to koleso momentálne nie je namontované. Takto si skontrolujete brzdové plátničky na všetkých 4 kolesách na celom aute a budete mať celkom dobrý prehľad o tom, kedy sa blíži ich výmena. Ďalšou vecou, ktorá je dôležitá, ak zhodíte koleso z náboja, skontrolujte si aspoň voľným okom dosadacie plochy, či není sú nejako výrazne poškodené, špinavé, skorodované a tak ďalej. Ak je potreba, použite drátenú kefu a očistíte dosadaciu plochu od akýchkoľvek väčších nečistôt, aby koleso, keď ho nasadíte na náboj, pekne prilnulo na ten náboj a neostalo čo je len ľahka skrížené vďaka tomu, že tam budú nejaké veľké kusy hrdze alebo nejaké kamienky. Polovicu práce máme úspešne za sebou, koleso sme zhodili z náboja. Druhá časť sa týka nahodenia kolesa naspäť na náboj. Ak máte originálne disky, ako je to v tomto prípade, nemusíte riešiť vnútorný priemer výrezu, ktorý dosadá na náboj. Ten je z fabriky presne nastavený, koleso chytíte a nasadíte na stredový náboj. To je úplne jednoduchá záležitosť. Ak ste si však kúpili disky, ktoré nie sú originálne, často sa stáva, že stredová diera na kolese máva iný rozmer ako tento stredový náboj. Vtedy sa používajú plastové vymedzovacie podložky, ktoré dosadajú na náboj a na stred kolesa a vymedzia nám medzeru, ktorá by vznikla pri nasadení kolesa. Pozor, toto je veľmi dôležité, tie podložky nikdy nezabudnite nasadiť, pretože ak nasadíte koleso bez nich, tak vám vlastne drží iba na šroboch a okolo toho náboja ostane vôľa. Tým pádom všetku tú silu, tie kinetické sily, ktoré pôsobia na koleso, sa prenášajú len na šroby. Tie šroby by sa mohli časom odlomiť. To znamená, to koleso musí presne dosadnúť na stred náboja a vymedzovacie podložky vkladáte sem donútra do kolesa. Nezabudnite na to, je to extrémne dôležité. Pokračujeme v tom, že nasadíme koleso na náboj, to znamená stredový náboj dosadne na dieru v kolese, cítime, že koleso nám tam presne zapadlo, zobereme si jednu skrutku, nájdeme si dieru, do ktorej vložíme skrutku a rukou zatiahneme skrutku aspoň na 2-3 obrátky, aby nám chytila závit. Týmto spôsobom nahodíme všetky skrutky do dier a každú jednu otočíme aspoň o 2-3 otáčky, aby sme správne chytili závit. Toto je veľmi dôležité pri uťahovaní kolesa, obzvlášť s rázovým uťahovákom. K tomu si ešte vysvetlíme pár detailov. 5. skrutka. Keď máme všetky skrutky nasadené, opäť máme dve možnosti, ako ich dotiahnuť. Pre tých, čo nemajú rázový uťahovák, použijú obyčajný kľúč. Koleso si opäť dobre pritlačím, nasadím kľúč a zaťahujem až do momentu, kým cítim, že skrutka pritlačila koleso na náboj. To znamená,
pomerne ľahko ide otáčať. Tak, v tomto momente sa nám koleso prestalo hýbať, tá skrutka ale nie je ešte silno zatiahnutá. Musíme zatiahnuť aj ďalšie skrutky. Ide teraz do toho, v jakom poradí. Vždy zaťahujeme skrutky, ktoré sú oproti sebe. To znamená, nejdete do kruhu, ani doľava, ani doprava. V tomto momente, ak sme zatiahli hornú skrutku, ideme na skrutku, ktorá je oproti nej, rovnakým spôsobom, ako sme si zatiahli tú vrchnú. Toto robíme opäť do momentu, kým cítime, že nám tá skrutka prišla svojím spôsobom na doraz, ale ešte stále sme to nezatiahli silou, aká je predpísaná. A týmto spôsobom zatiahneme všetky skrutky na kolese. Ak máte rázový úťahovák, je to skvelý pomocník nielen na povolenie skrutiek, ale aj na dotiahnutie. Pozor, ten však neslúži na úplné dotiahnutie skrutky. Tú skrutku môžete zatiahnuť s rázovým úťahovákom tiež zľahka, miesto toho, aby ste dlhodobo krúžili s kľúčom, tú prácu vám ten úťahovák urýchli. Ak chcete použiť úťahovák na zatiahnutie, dve základné chyby, ktorých sa vyvarujte. V prvom rade, nasaďte ten šrob na 2-3 závity, nikdy neurobte to, že vložíte šrob do kľúča a vrazíte úťahovák do dierky a spustíte, pretože ak chytí zlý závit, ten úťahovák má takú silu, že vám ten závit strhne a budete musieť vymieňať šrob v náboji. Druhá vec, ak už chcete použiť úťahovák na pritiahnutie skrutiek, neslúži na to, aby ste ich dotiahli na fest. Slúži vám ako pomocník na urýchlenie času. To znamená, ak máte možnosť voľby, nastavte si rázový úťahovák na najnižší možný uťahovací moment. V tomto prípade znížime výkon na 100 N. Každý výrobca auta predpisuje uťahovací moment na skrutky na kolesa. Vo väčšine prípadov je to v rozpätí od 95 do 120-130 N, ak sa teda bavíme o osobných autách. Takže 100 N na uťahováku nám umožní pritiahnuť tie skrutky po náboj a následne už použijeme momentový kľúč. Koleso máme nasadené, skrutky provizorne dotiahnuté a teraz, vážení, prichádza to veľké finále. V prvom rade, vždy po výmene kolies by sme mali použiť momentový kľúč. Áno, ak ho nemáme a meníme defekt, tak v núdzi nám postačí aj tento kľúč, s ktorým pritiahneme skrutky a prejdeme do najbližšieho pneuservisu, kde nám opravia defekt a vymenia koleso. Ak si meníte kolesa zo zimných na letné, momentový kľúč je absolútne najdôležitejšia vec pri celej výmene. Ako správne použiť momentový kľúč vám ukážem práve teraz. Na spodku momentového kľúča máte koliesko, ktoré povolíte. S rúčkou momentového kľúča si nastavíte predpísaný uťahovací moment. To znamená, v tomto prípade mám potrebu nastaviť si napríklad 112 N. Otáčam s rúčkou a prichádzam po risku na momentovom kľúči na risku 112 N. V momente, keď tam mám na 112 nulu, som nastavený presne. Ak by som chcel napríklad 114 N, posuniem ho o 2 stupne viac. Takže v momente, ak nastavím kľúč na 112 N, zafixujem si tú hodnotu spodnou maticou na kľúči. V tento moment mám kľúč nastavený presne a môžem zatiahnuť skrutky na kolesách. Ďalšou chybou, a tá je veľmi nebezpečná, je to, že ľudia majú tendenciu zaťahovať skrutky po spustení auta na zem. Prosím vás, toto nikdy nerobte. V momente, keď si vy tie skrutky predbežne pritiahnete, tak ako sme si to spravili vo videu, a spustíte auto na zem, tá váha toho auta spôsobí to, že ten šrob, na ktorý sa zavesí to koleso, vám v podstate tak veľmi zatuhne tou váhou toho auta, že vy už keď zaťahujete momentovým kľúčom to koleso na zemi, tak ten momentový kľúč vám kľudne začne cvakať už v tej chvíli, kedy ten moment nie je dotiahnutý, pretože to koleso sa už nie je schopné pritláčať hlbšie na ten náboj, pretože ho ťaží tá váha auta. Tým pádom vy žijete v domnení, že ste zatiahli to koleso správne, a ono je pritom zatiahnuté len toľko,
koľko ste zatiahli, kým bolo vo vzduchu. Takže ak s ním začnete jazdiť, tak pri jazde sa vám koleso uvoľní a to môže mať fatálne následky. Mám nastavený momentový kľúč, nasuniem ho, zatlačím a otáčam. Až do momentu, kým mi na tom kľúči pukne poistka. Týmto spôsobom zatiahnem všetkých 5 šrobov. Po práci nezabudnite povoliť svoj momentový kľúč naspäť. Vnútri je citlivý mechanizmus, ktorý týmto spôsobom uvoľníte. A keďže ten momentový kľúč použijete možno opäť za pol roka, zbytočne by ten mechanizmus bol napnutý a prišlo by k technickej únave. Práce na kolese máme hotové. Pre tých, ktorí sú absolútni detailisti, ešte jedna vec. Výrobca odporúča po prejdení zhruba 100 km skontrolovať opäť všetky skrutky na všetkých kolesách, či náhodou neprišlo k uvoľneniu. Týmto spôsobom máte prezuté auto 100% správne. A teraz môže ísť auto pokojne na zem. Verím, že aj dnes ste sa dozvedeli niečo nové a ak sa vám aj dnešné video páčilo, kliknite na odber, zdieľajte, lajkujte, prípadne napíšte vaše skúsenosti do komentárov a my sa opäť vidíme pri ďalšom videu na našom YouTube kanáli Darex.